Vianočný deň s Mikulášom v Kalnej nad Hronom. Je 6. december 2025. Počas celého dňa je v obci cítiť sviatočnú atmosféru. Ľudia sa stretávajú na vianočnom trhu, kde nechýbajú dobroty, horúce nápoje ani remeselné výrobky od regionálnych tvorcov. Dopoludnie patrilo najmä deťom. V sobášnej sieni sa konali tvorivé dielničky. Detičky zdobili medovníky, mohli si vyrobiť sádrové ozdoby na vianočný stromček a tiež mohli aj s rodičmi, aj deti, aj dospelí tvoriť vianočné ikebany. A tiež prebieha ochutnávka o najlepší koláčik vianočný. Tam sa mohli zapojiť kálničania aj mimo kálničania. A teda myslím, že už je aj ukončené hodnotenie, takže o chvíľku máme výsledky. A výhercovia dostanú pekné ceny. Vytiahnem, potom takto očistím, takto to zapichnem. No, robím pre moju starku darček na štedrý deň. To som tiež urobil, toto je pre moju maminku a pre nás na štedrý deň a toto bude pre moju babku. Dopoludňajší program patril aj deťom zo základnej školy, ktoré návštevníkom viackrát predstavili vianočné betlehemské vystúpenie. Ja práve teraz robím perník. No, malujem ho. A aký to je perník? Čo to je? Je to ako keby taká bábika a ja ho proste vyfarbujem, že ako keby bola živá. Zoberiem si perník, dám ho sem a malujem ho s perníkovými farbami. Takýmito. A ešte mi prezráď, že pre koho to robíš? Robím to pre samú seba. A niektoré robím aj pre moju rodinu, že pre tatina, pre maminu a tak. Ty si aj vystupovala dneska. Áno, ako Mária. A ako to dopadlo? Dobre, ideme ešte raz vystupovať, takže to bude ešte lepšie. No mne sa páči každý rok. Chodievam sem už asi odkedy to je, tak chodievam sem. Veľmi pekné. A detičky, ďakujem detičkám za to, že tak vystupujú. Lebo mne sa to páči. Aj tu niečo ponúkate? Áno, to je moja výroba, všetko. Je to síce umelina, ale dávala som to dokopy ja. Medzi tým sa aj v uličke vonku naplno rozbehli vianočné trhy, ktoré prirodzene doplnili dopoludňajší program a prilákali ďalších návštevníkov z Kalnej, ale aj pocestných. Dá sa povedať, že dneska je to taký vianočný deň, máme vianočný trh, sa koná aj s Mikulášom. O chvíľučku dorazí Mikuláš na koči, asi aj s čertom a s anielom by mal, dúfam, že sú všetci v poriadku. A ponuka na vianočnom trhu bola vianočne pestrá. Vianočné dobroty, víno varené, medovinu, koláčiky a vedia si ľudia zakúpiť remeselné výrobky od regionálnych výrobcov. Od vianočných dekorácií po čajíky, svietniky, je tu drotár, proste rôzne výrobky. No tak sme zase tu o rok za rok, ako minulý rok, trošku menšia partička, ale nezabudli sme na Kalnu, mali sme sa tu dobre, cítime sa dobre a to je hlavné. Prajeme vám šťastlivé sviatky každému, ktorý sa tu zúčastní a bohatého Ježiška.
Ahojte. Ahoj. To sú nejaké hamblivé. Makového, či koníčka medového. Hviezdy, hviezdy, hviezdičky, všetko neba, detičky. Posvietite, potešíte, šírim svetom sa rojíte. Čo tam v lesi máš? Hej, rolničky, prinášajú sneh. Jeden pôjde rovno k nám, na toho si pamätám. No to bolo skvelé. Na každého darček počká, kto bol sama nezbeda, to beda nebeda. Skvelé, výborne. Som rád, že sa nám opäť podarilo zorganizovať takéto krásne podujatie, aké sme dnes mohli vidieť v našej obci. Prišiel dnes Mikuláš, ktorý aktuálne rozdáva darčeky a nasledovať bude rôzny kultúrno-spoločenský program. A ja by som tiež z tohto miesta veľmi rád poďakoval všetkým účastníkom, vďaka ktorým sa toto podujatie podarilo zorganizovať, ale samozrejme aj vystupujúcim, kolegyniam, kolegom a tiež hlavne ľuďom, že prišli, podporili. Máme možnosť sa to spolu stretnúť, porozprávať, dať si punč, varené vínko alebo jednoducho niečo dobré okoštovať. Som veľmi rád, keď sa obec a ľudia v nej môžu spolu stretnúť na rôznych takýchto kultúrno-spoločenských podujatiach a trošku nadýchať sa atmosféry, ktorú tu dnes máme. Atmosféra je veľmi príjemná, je taká vianočná, sú to veľmi milí ľudia. Ja sa dneska zúčastňujem tuto v predajom stánku a je to veľmi super. Ja som vlastne prišiel podporiť priateľku. Tu si môžete všimnúť, že predáva tu vlastne náhrdelníky, prstenie, náramky z perál. Takže počasie je pekné, zima nie je, takže je tu dosť ľudí. Budem ja ovce pásky radšej, budem volí krásky. A keď už bolo všade dosť pokoja a vianočnej pohody, objavili sa oni, betlehemskí leniví pastieri. Nevyrušovali, len kontrolovali náladu. A keďže sú leniví, ani do rečí im nebolo. Ak dovolíte, na záver by som veľmi rád zaželal všetkým našim občanom, ale nie len ním, ale aj všetkým ľuďom hlavne šťastné a pokojné Vianoce, aby sme si opäť trošku užili moment, vydýchli, zastavili sa a snažili sa byť o kúsok lepší. Ďakujem veľmi krásne za všetko. Kúkajú, vtáčkovia spievajú,